Nora poznám od roku 2015 a myslím si, že Noro má v našom stredisku takú, by som povedala, určitú autoritu, ktorá teda nevychádza teda z toho, že je veľký, ale z toho, že je takou, myslím, že výraznou osobnosťou. A keď sa možno aj pre niečo tak ako keby v minulosti rozhodlo, tak vedel zapojiť do toho ostatných. Pre mňa, napríklad aj pre naše stredisko, je úplne perfektné to, že máme dobrovoľníka, ktorému, keď je niečo zverené, tak sa môžeme na to absolútne spoľahnúť. A to je akože vnímam už dlhodobo. A to je pre nás veľký dar. S Norkom sme spolu animátorčili, sme z približne rovnakej rovesníckej skupiny. Spolu sme organizovali viacero verejných podujatí. No a on vyniká určitou kvalitou toho, ako vie organizovať akcie. A keď sa povie, že za tým stojí Norko, tak sa vie, že to bude naozaj kvalitné a dobré. Vážim si na Norovi to, že tie svoje silné ramená vie správne použiť v slovách a zastať sa dobrej veci. Či už zastať sa slabšieho, alebo niečoho, čo treba podržať, tak on sa to nebojí prejaviť slovne. A to mi je taký inšpiratívny aj pre ostatných. Má taký svojský zmysel pre humor, vie pobaviť ľudí v kruhu od stola, ale aj teda na nejakých verejných akciách, už ako herec. On má taký všestranný záber. Organizačne schopný herec, technicky zdatný. Môžeme povedať, že Noro tu vyrástol v tomto stredisku. Zažil to ako chlapec a potom ako už stredoškolák začal dávať to, čo tu dostal na rôznych táboroch, na rôznych akciách, na rôznych podujatiach. Či to bol Maj zelený, či to bol Deň detí v Sásovej, či to bolo Hecni sa, či to bol veľký pobytový tábor, alebo prímestské tábory. Celoeurópska akcia PGS, čo je také stretnutie mládeže a pôsobí momentálne ako ocko, ktorý trénuje malých chlapcov futbal dvakrát do týždňa. Veľa vecí v tomto stredisku, ktoré tu máme, sme robili svojpomocne. Aj tie ihriska sme postavili svojpomocne. A čo si ja pamätám za posledných 11 rokov, keď trebalo brigádu, tak Noro, keď mohol, tak vždy prišiel. Má vždy dobrú náladu, alebo väčšinou má dobrú náladu. Každý pozná jeho hlášky. A pri tých brigádach je to aj o tom, že je tam aj tá švanda, je tam proste ten úsmev a ten humor. Noro, dúfam, že ešte zažijeme veľa pekných akcií spolu a že zažijeme ešte kopec zážitkov, ktoré budeme neskôr v starobe spomínať. Noro, tak ja ti chcem povedať veľmi veľký ďakujem, ale nielen za seba teda, ale aj za veľmi veľa deciek a mladých, ktorí ako keby z tvojej služby čerpali a doteraz z nej žijú. Takže vďaka. Máme ťa radi a si pre nás dôležitý a výnimočný. Ahoj Norko, tak som rada za všetky chvíle, ktoré sme mohli spoločne tu tvoriť pre ostatných mladých, že sme tu spolu animátorčili a som hrdá na to, kým si a pyšná na to, že si vlastne súčasť našej rodiny.